Ako môže fungovať domácnosť, kde sú obaja manželia profesionálni športovci? Vraj jednoducho, šport a pohyb je na dennom poriadku a inak si to ani nevedia predstaviť. Krásna Dominika sa venuje bikini fitnessu. Tommy je náš najúspešnejší profesionálny boxer. Aké je to pre ženu žiť s takýmto chlapom? Tak ja ho neberiem ako boxeristu, pre mňa je to úplne normálny chlap, teda skôr by som povedala ešte lepší než normálny, lebo on sa vybije v tele cvične a potom doma je taký krotučký a poslúcha. No vidíte, dámy, mať doma športovca je super. Čo to zo súkromia prezradili títo dvaja zaľúbenci aj v talk show Čau Luisa, kde ich samozrejme tiež sprevádzal syn Kristián. Takto tej našej trojke, jak s malým Kristiánkom sme, tak sme také dobré harmonii a ten šport nám pridáva k tomu. Tejto dvojici ani nepríde, že by jednoducho mali žiť inak. My obidvaja pracujeme v telocvičení a tam sú sami takíto ľudia športoví, takže ja keď idem na nákup napríklad do nejakého supermarketu, tak tam vidím, že toto není normálne. Pre mňa je normálny tí usmejatí ľudia, športovci. Profesii, ktorej sa venujú, sa musia úplne prispôsobiť. Stávame o 6, niekedy aj 5:30, niekedy o 7, ako máme ranné tréningy podľa toho a všetko si prispôsobíme. Keď má ona ranný tréning skorej, tak ja zvládnem malého, keď je to opačne, tak sa snažíme si nejako pomáhať. Zo športových aktivít nevynechávajú ani syna. Máme také víkendy spoločné, že zapájame aj malého napríklad, že ideme behať a on ide na bicykli s nami. A pomáhajú si navzájom. Rovnako ako Tommy učí svoju manželku boxovať, Dominika je Tommyho poradkyňou vo výžive. My keď sme sa zoznámili, tak ja som chodila k nemu na tréningy, také boxerské, ale nechcela som akože boxovať proti niekomu, ale do tých vriec takto áno. Veľa sa od nej učím, hlavne čo sa týka jedla, čo sa týka stravovania, čo sa týka zdravého životného štýlu. Veľmi ma naučila, lebo to bolo katastrofálne so mnou. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Myslela si, že keď bude otvorená svetu, všetci ju pochopia. Opak sa stal pravdou. Po úprimnom rozhovore Meghan naštvala Britov ako nikdy predtým. Viac na našom showbizovom webe topstar.sk.